Dobré ráno, rád by som vás všetkých privítal na tlačovej konferencii Hnutia Progresívne Slovensko. Je to ďalšia zo sérií tlačových konferencií, kde predstavujeme kľúčové časti nášho programu. Predstavili sme takto už našu politiku pre rodiny a pre sociálnu oblasť, rovnako pre podnikateľov, pre zdravé podnikateľské prostredie na Slovensku. Hovorili sme o tom, ako zmeniť ten trend odchodu mladých ľudí zo Slovenska a tento raz chceme predstaviť tie základné piliere zahraničnej politiky. Celý program Progresívneho Slovenska je orientovaný na budúcnosť. A na to, aby sme mali na Slovensku bezpečnú, slobodnú budúcnosť v Európskej únii a v NATO, je kvalitná, profesionálna zahraničná politika v súlade s našimi záujmami absolútne životne kľúčová. Aj my v rámci Progresívneho Slovenska prikladáme zahraničnej politike naozaj veľkú váhu. A trúfam si povedať, že máme dnes najsilnejší tím na zahraničnú politiku v rámci toho slovenského prostredia. Ja ako podpredseda Európskeho parlamentu, kolega Tomáš Valašek, ako bývalý veľvyslanec pri NATO, zároveň naši europoslanci, dnes a denne využívame naše skúsenosti, naše kontakty v prospech Slovenskej republiky. A hovoríme o zahraničnej politike aj preto, lebo bude jednou z kľúčových tém nadchádzajúcich predčasných volieb. A na stole sú dve jasné ponuky. Na jednej strane ponuka naša, ponuka Progresívneho Slovenska, demokratickej, bezpečnej, slobodnej budúcnosti v Európskej únii a v NATO. No a na druhej strane je ponuka Roberta Fica a extrémistov. A to je ponuka kolaborácie s vojnovými zločincami, izolácie v rámci štruktúr Európskej únie a NATO, odklon od tých súčasných spojenectiev a áno, aj možná deštrukcia demokracie. No a my v PS budeme robiť všetko preto, aby sa táto čierna vízia našej budúcnosti po voľbách nenaplnila. Keď hovoríme o tej základnej zahranično-politickej orientácii a o tých hodnotách, na ktorých stojí, nie sú to len nejaké prázdne frázy. Sme videli v posledných dvoch rokoch, ako veľmi rýchlo sa dokáže, ako tragicky sa dokáže zvrtnúť osud krajiny tu v našom geopolitickom prostredí. Preto dnes chceme predstaviť základné tézy alebo vypichnúť niektoré tie najväčšie výzvy, ktoré sú aj aktuálne a ktoré budú dôležité pre slovenskú zahraničnú politiku v nadchádzajúcich rokoch. No a než dám slovo kolegovi Tomášovi Valaškovi, ktorý potom o nich bude hovoriť vo väčšom detaile, chcel by som ich iba v rýchlosti spomenúť. A všetky tri sú kľúčové nielen pre orientáciu slovenskej zahraničnej politiky, jej hodnotové a civilizačné ukotvenie, ale aj preto, lebo pomáhajú prakticky ľuďom tu na Slovensku, lebo aj o tom by mala byť zahraničná politika. No a prvou z tých téz je členstvo Ukrajiny v Európskej únii ako príležitosť pre Slovensko. Viete, že Ukrajina získala kandidátsky status na členstvo v Európskej únii minulý rok, čo bolo niečo, čo aj ja ako podpredseda Európskeho parlamentu som veľmi podporoval a chceme to po voľbách ako Progresívne Slovensko maximálne podporovať ďalej. Dokonca sme o tom hovorili aj tento týždeň na konferencii Globsec aj s ukrajinskou vicepremiérkou Olou Stepanišinou. Treba si uvedomiť, že to je veľká príležitosť aj ekonomická pre Slovensko a špeciálne pre východné Slovensko, ktoré v mojich ohľadoch stále zaostáva a ľudia odtiaľ odchádzajú preč. Je tam málo pracovných príležitostí, tie regióny sa nerozvíjajú a vieme, lebo sme o tom hovorili s podnikateľmi, s investormi, ľuďmi na východnom Slovensku, že práve vstup Ukrajiny do Európskej únie, otvorenie trhu a uvoľnenie cezhraničného obchodu, to môže byť výrazný impuls pre ekonomický rozvoj práve tohto regiónu. Koniec koncov sú aj tie paralely napríklad s časťami Rakúska, kde keď Slovensko vstúpilo do Európskej únie, tak sme mohli rásť spoločne. To sa týka najmä tých regiónov Rakúska, ktoré susedia so Slovenskom alebo s Maďarskom. S tým súvisí druhá, a to je veľmi aktuálna výzva, a cieľ pre slovenskú zahraničnú politiku. A to je to, aby sa na povojnovej rekonštrukcii Ukrajiny čo najviac podielali slovenské firmy. Lebo je to nielenže správne, keďže Ukrajine pomáhame aj vojensky sa brániť proti agresorovi, ale opäť je to veľká príležitosť pre našu ekonomiku. No a tou treťou, niečom prierezovou, najdôležitejšou prioritou je udržať Slovensko v euroatlantickom civilizačnom okruhu. No a tým nemyslím teraz len to formálne členstvo v Európskej únii a v NATO.
Myslím tým to, aby Slovensko bolo konštruktívnym, aktívnym, sebavedomým hráčom v týchto inštitúciách, aby sme si vedeli presadiť náš vlastný záujem, ako napríklad na rekonštrukcii Ukrajiny, aby sme boli rešpektovaným partnerom a aby sme aj prinášali nové idei do týchto projektov, ktorých sme súčasťou. A tým základným predpokladom, aby sme boli rešpektovaným, konštruktívnym partnerom, je to, že budeme dodržiavať spoločné pravidlá, aj spoločné hodnoty, ako sú demokracia a právny štát. Lebo aj o ne pôjde v týchto nasledujúcich voľbách. A tu je opäť moment, keď zahraničná politika alebo zahraničná orientácia sa môže premietať do peňaženiek ľudí. Ak by Slovensko po voľbách začalo byť spochybňované ako štát, kde sa dodržiava demokracia a zásady právneho štátu, môže to znamenať aj veľký problém pre slovenské verejné financie, pre slovenskú ekonomiku. Vidíme to na príklade Maďarska, kde politika Viktora Orbána, centralizácia moci, odstavenie opozície, súdov, médií, viedla k tomu, že Maďarsku boli zastavené eurofondy. Podľa mňa veľmi správne, ale je to niečo, čo si v prípade Slovenska nemôžeme dovoliť. Aj o tom je zahraničná politika. Teraz by som dal slovo Tomášovi Valaškovi, aby tie kľúčové tézy predstavil bližšie. Poď, Tomáš. Ďakujem, Michal, a dobrý deň všetkým. Slovenské vlády sú majstrami Európy v zahadzovaní príležitostí. Máme chronický problém premeniť principiálnu a často dobrú zahraničnú politiku v biznis príležitosti pre slovenské firmy a podnikateľov. Nečudo, že sa potom ľudia pozerajú často na zahraničnú politiku, na diplomáciu ako pánske huncúctvo, z ktorého nič nemajú. Ak dostaneme dôveru voličov, budeme robiť takú zahraničnú politiku, ktorá generuje príležitosti a prosperitu pre všetkých. A dovolte mi povedať pár slov k tomu, ako by to v praxi vyzeralo a čo by to v praxi znamenalo. Začnem Michalom spomínaným vstupom Ukrajiny do Európskej únie. Ukrajina prešla obrovský kus cesty, odkedy sa zbavila tých proruských vlád už pred skoro dekádou. Dnes je to napriek vojne jednou veľmi odolnou, dynamickou a fungujúcou krajinou. Dokonca v niektorých oblastiach, napríklad digitalizácia služieb, treba povedať na rovinu, už dávno predbehla Slovensko a nielen Slovensko, ale aj tých európskych šampiónov ako Estonsko. Ak vojna pre ňu dopadne dobre, je tu plný predpoklad, že Ukrajina bude rýchle rásť, a ak bude v EÚ, bude rásť ešte rýchlejšie, ako by rástla mimo nej, a jej susedia, vrátane Slovenska, môžu rásť s ňou. To chce však viac ako len dostať Ukrajinu do EÚ. Chce to samozrejme vybudovať aj tie fyzické prepojenia medzi nami a Ukrajinou, ktoré úprimne, treba povedať, sme dlho zanedbávali. Tie predošlé vlády im báli tendenciu správať sa k tej východnej hranici, ako keby za ňou žili vlci a nič iného. Dodnes nákladiaky čakajú celé dni na colné a iné odbavenie a o tom nehovorím ani o tom, že tá naša nešťastná D1-tka končí samozrejme ďaleko, ďaleko od ukrajinských hraníc, zatiaľ čo ďalšie susedia Ukrajiny, Poľsko napríklad, si už buď tie diaľnice na Ukrajinu smerom na Ukrajinu dávno postavili, prípadne ich stavajú. Poviete si, dobre, to je téma na ministra dopravy, no nie len. Tu vie diplomácia reálne pomôcť. Odkedy sa začala vojna na Ukrajine, Európska únia presmerovala doslova miliardy v rôznych európskych fondoch na podporu lepšieho fyzického prepojenia medzi Európskou úniou a jej susediacimi krajinami. A napriek tomu, že tých susedov Ukrajiny nie je veľa, tu sme fakt v malej a exkluzívnej skupine ako Slovensko, doslova nula príležitostí a nula ponúk o tieto fondy prišlo zo slovenskej strany. Až doslova pred pár dňami vygenerovala slovenská vláda prvú žiadosť alebo prvú prihlášku na prepojenie tej D1-tky smerom ďalej na východ až na tú ukrajinskú hranicu. Ale to je príliš málo a príliš neskoro. Takže ak bude aj progresívne Slovensko jednou z tých krajín, ktoré budú mať podiel na zahraničnej politike budúcej vlády, garantujeme vám, že my takúto chybu neurobíme. Ak bude jediná alebo nejaká výzva zo strany Európskej únie, ktorá umožňuje opäť to lepšie prepájanie medzi Ukrajinou a východnej časťou Slovenska, tak nebude nikdy takáto výzva, ktorej bude chýbať prihláška zo Slovenska, lebo na jej konci opäť môžu byť pracovné príležitosti, vyššie platy, či peniaze na diaľnice, železnice či mosty na východe krajiny. Ešte urgentnejšie príležitosti sa otvárajú práve v súvislosti s tou rekonštrukciou Ukrajiny, ktorú Michal spomínal. Hoci vojna ešte trvá, v tých častiach Ukrajiny, kde sa už dá bezpečne fungovať, dávno začala rekonštrukcia. Predošlá vláda aj podnikla ten prvý krok. Presondovala si medzi podnikateľmi, kto všetko by mal záujem, a asi 300 podnikateľov, firiem, ľudí aj naozaj povedali, áno, sme pripravení do toho ísť.
Lenže tu sa bohužiaľ aktivity tej predošlej vlády reálne skončili. Zatiaľ, čo poľské stavebné firmy už dávno rekonštruujú školy či cesty v Lvove alebo dánske firmy v Mikolajeve, tie naše stále márne čakajú. Hoci majú kapacitu pomáhať, Ukrajina má reálnu potrebu pomoci a veľké banky, ako napríklad Európska rozvojová banka, sú pripravené financovať tieto projekty. Napriek tomu my v tom zapojení nie sme. Ak bude progresívne Slovensko v ďalšej vláde, urobíme všetko preto, aby tie slovenské firmy a podnikatelia dostali tú podporu na Ukrajine, ktorú k podnikaniu potrebujú. Niektorí z nich budú potrebovať úvery od Exim banky, pretože pre komerčné banky je často Ukrajina ešte príliš veľkým rizikom. Iné firmy, iní podnikatelia budú potrebovať poistiť svoje investície a ďalší budú potrebovať diplomatickú pomoc, proste pootvoriť dvere, aby sa o nich vedelo a aby tie zákazky išli aj našim smerom. Aby sa už budúcej vláde nestalo to, čo sa stalo tej predošlej, že vôľa aj bola, ale skutek utek, tak plánujeme ako progresívne Slovensko zaviesť buď funkciu spolomocnenca alebo špeciálneho vyslanca práve pre otázku rekonštrukciu Ukrajiny, ktorý bude práve potom koordinovať aktivity všetkých zložiek štátnej správy, aby sa našim firmám darilo, aby mali tie podmienky, ktoré treba, pretože už bolo dosť premárnených príležitostí. Rekonštrukcia Ukrajiny a s tým súvisiace miliardy pre slovenské firmy by mali byť premiérskou témou a tak musí vyzerať aj to nastavenie vlády. A tou treťou a spomínanou prioritou bude prístup alebo zmena prístupu k fungovaniu Európskej únie. Príliš často v Bruseli len počúvame tak trochu pasívne, ako keby sme sa nikdy neprepli z toho mentálneho nastavenia kandidátov, ktorí pravidlá prijímajú od iných, do tej reality, že dnes sme členovia, ktorí by tie pravidlá mali spoluformovať. A tie šikovné krajiny, aj krajiny našej veľkosti, to fakt nie je len otázka tých veľkých, tie šikovné krajiny potom tie priority Európskej únie nastavujú tak, aby to vyhovovalo ich ekonomickým a iným záujmom. Lenže to chce trochu viac, ako dať si na billboardy, že sme proti takej či onej európskej smernici. To robí Viktor Orbán a moc mu to nepomáha, ako Michal Šimečka spomínal, naopak zastavili mu eurofondy. Ozaj sebavedomé a ozaj úspešné vlády v Európe samé prichádzajú s nápadmi, budujú si dlhodobé spojenectva s inými krajinami, aby ich potom vedeli poprosiť o pomoc, keď príde na lámanie chleba a chcú európsku politiku zmeniť vo svoj obraz. Pre slovenské firmy napríklad bude veľmi dôležité, aby v rámci tejto debaty, ktorá sa teraz deje s Čínou a s USA, nesklzla Európska únia k protekcionizmu a k uzatváraniu trhov. Sme otvorená ekonomika. Naše firmy žijú z obchodu s inými krajinami. Zatvorenie hraníc obchodu, protekcionizmu, postavenie nejakých bariéry by bolo pre nás ekonomickou pohromou. Slovenské firmy tiež potrebujú, aby sa nehazardovalo v Európe s nápadmi, ktoré by mohli ohroziť a oslabiť bezpečnosť východu nášho kontinentu, lebo investori sa sem potom môžu báť prísť. Sme predsa na hranici s Ukrajinou. Toto sú dva príklady živých debát, ktoré teraz reálne prebiehajú v Bruseli a pre prosperitu nás všetkých je dôležité, aby pre Slovensko dopadli dobre. Lenže opäť, to chce viac ako chcieť. Chce to ľudí znalých toho, ako Európska únia funguje a diplomatov zbehlých v procese budovania spojenectiev, ktorých progresívne Slovensko má vo svojom týme. A bude už teda na voličoch toho 30. septembra, či Slovensko bude mať vládu, ktorá si do Európskej únie len kope, rozhodnutia sa budú robiť bez nej, bude izolovaná a v tom najhoršom prípade je aj stopnú eurofondy, alebo či bude mať sebavedomú vládu, ktorá vie v Bruseli reálne presadiť to, čo je dobré pre všetkých nás na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne a teraz je priestor na vaše otázky. Ja by som sa pristavila pri tej Ukrajine, lebo teda hovorili ste, že je to veľká šanca aj pre nás, ale čo sa týka vstupu do Európskej únie, tak tam to ako vidíte, pretože Ukrajina predsa len musí splniť viaceré podmienky, nestačí iba to, že je odhodlaná, jednotná. A keď sa v podstate Ukrajine udeloval aj štatút kandidátskej krajiny, tak Emmanuel Macron vtedy povedal, že to vidí až na 10 ročia, kým sa Ukrajina teda dostane do Európskej únie. Takže ako to hodnotíte vy? Ďakujem. Jedna dôležitá vec je to, že Ukrajina, ako ste povedali, je odhodlaná a robí tie potrebné kroky, tie potrebné reformy, aby splňala tie kritériá. Dôležité je, že už je kandidátskou krajinou na členstvo v Európskej únii, čo je veľké tabu, ktoré bolo prelomené v európskej politike. Môže to trvať dlho, asi to nebude zajtra, asi to nebude otázka mesiacov, možno ani jednotiek rokov, ale môže to byť oveľa rýchlejší proces, než sa nám teraz dá. Lebo skutočne ten pokrok, ktorý Ukrajina dosahuje v tých potrebných reformách, je veľmi veľký, napriek tomu, že musí
že sa musí Ukrajina stále brániť ruskému agresorovi. Čiže v tomto nás môžu Ukrajinci prekvapiť. Ja som o tom aj, ako som spomínal, aj hovoril s ukrajinskou vicepremiérkou a oni nechcú žiadne skratky, nechcú, aby sa ten proces rozšírenia nejak, aby dostali nejakú výnimku, aby to zrazu mohli obísť niektoré tie milníky, ktoré musia splniť, ale nebude to ďalšie Turecko, ktoré vyjednáva o vstupe roky a už to zamrzlo. A z toho jedného jediného dôvodu, a to je to, že Ukrajina je európska krajina. Nikto doma na Ukrajine ani v Európe nespochybňuje to, že Ukrajina patrí do Európy. A teraz je to už iba vecou toho, aby Ukrajina splnila tie podmienky. Ale to tempo, ktoré má dnes, naznačuje, že to môže byť relatívne rýchlo. A podľa mňa tu je kľúčová rola Slovenska a slovenskej diplomacie po týchto voľbách, že či bude Ukrajine kryť chrbát, či bude Ukrajinu podporovať v tomto úsilí a jej poskytovať politickú podporu aj know-how, alebo jej bude hádzať kolená pod nohy, ako si viem predstaviť, že by to robila vláda Roberta Fica. A ako sme povedali, tu je to kľúčový ekonomický, bezpečnostný, strategický záujem Slovenska, aby sa Ukrajina približovala postupne a vstúpila do Európskej únie. Najprv to budú asi nejaké štádia, najprv bude plne súčasťou jednotného trhu, potom bude súčasťou spoločných politík a nakoniec verím, že to nebudú desiatky rokov, že bude aj plnohodnotným členom. A ako vravím, to bude to najlepšie, čo sa môže stať aj pre východné Slovensko. Dobre, ďakujem veľmi pekne za účasť a budem sa tešiť na ďalších tlačových konferenciách Hnutia Progresívne Slovensko. Prajem ešte pekný deň.